Toto sú 3 rozdiely, ktoré som si všimla medzi ľuďmi, ktorí sú bohatí a vedia budovať svoj majetok, a medzi tými, ktorí sa roky nikam nedostanú. Prvá vec je, bohatí najprv investujú, potom míňajú. Chudobní to robia naopak. Ľudia, ktorí zmýšľajú ako bohatí a zarobia nejaké peniaze, prvé, čo im napadne, ako ich investovať, časť investujú a míňajú všetko ostatné. Pričom ľudia, ktorí sa nikam nepohnú, začnú míňať na potrebné a nepotrebné záležitosti a očakávajú, že na konci mesiaca niečo ostane. A to sa nestane nikdy. Pretože so zvyšujúcim príjmom sa zvyšujú aj ich nároky a náklady. Stále je čo kupovať. Druhý fakt je, že bohatí nevnímajú úver ako strašiaka, ale práve naopak úver využívajú na to, aby bohatli. S každým podnikateľom riešim čo najvyššiu hypotéku, pretože vedia, že hodnota peňazí dnes je oveľa vyššia, než bude hodnota peňazí v budúcnosti, takže sú ochotní samozrejme splácať hypotéku o 20-30 rokov zanedbateľnou splátkou s nehodnotenou infláciou. Peniaze z úveru samozrejme znova investujú a nemíňajú na spotrebu. No a tretia vec je, bohatí nevnímajú životné poistenie ako vyhodené peniaze, ale ako ďalšiu formu príjmu. Keďže veľa pracujú s peniazmi, potrebujú si byť istí, že majú zadné vrátka a ak by ochoreli, nechcú to hradiť z vlastných peňazí. Riziko takýchto záležitostí prenášajú na komerčnú poisťovňu. Stojí ich to zanedbateľnú čiastku oproti tomu, čo môžu získať. Ak sa chcete aj vy niekam v živote pohnúť, spravte si poriadok vo svojich financiách a začnite už dnes.